Dobrý deň, vitajte na kurzoch dokonalého textárstva Jaro Žigo Music House a Akadémie spevu. Takže vážení. Pán Sároš na mňa urobil veľmi dobrý dojem, vzhľadom tomu, že si myslím, že je to veľmi zdatný a skúsený človek. Je veľmi ľudský, otvorený. On to povedal tak, ako to naozaj je. Mne sa to veľmi páči, že vidno, že sa pohybuje v tom prostredí. Pikošky nám hovoril, ako vznikali niektoré texty, ako boli mienené. A keďže ja som teda tiež spevačka a píšem si vlastné texty, tak mi to veľmi pomohlo. Jeho spôsob výučby bol veľmi uvoľnený, ale ukazoval konkrétne príklady, čo sa tak pekne poprepájalo. Tento kurz by som určite odporúčal všetkým aj už trošku skúsenejším textárom alebo songwriterom, ktorí si píšu sami texty, ale aj taktiež ľuďom, ktorí s tým ešte len chcú začať. Som chcela pozvať takýmto spôsobom aj nových ľudí k nám do kurzu a myslím si, že vám to veľa dá.